Na Slovensku vypukol ďalší politický a bezpečnostný spor. Progresívne Slovensko podáva trestné oznámenie v súvislosti s dopravnými radarovými kamerami a Michal Šimečka žiada premiéra Roberta Fica, aby odvolal ministra vnútra Matúša Šutaja Eštoka. Celá kauza sa týka kamerového systému, pri ktorom sa objavili otázky o jeho pôvode a predovšetkým o kybernetickej bezpečnosti. Do prípadu vstúpil aj Národný bezpečnostný úrad, ktorý podľa zverejnených informácií označil predmetné zariadenia za významnú kyberbezpečnostnú hrozbu. Progresívne Slovensko teraz tvrdí, že situácia je natoľko závažná, že podáva trestné oznámenie. Michal Šimečka zároveň hovorí o možnom bezpečnostnom zlyhaní a upozorňuje na podozrenie, že systém mohol obsahovať tzv. Zadné vrátka. V tejto chvíli však ide o podozrenia a tvrdenia opozície. Samotné podanie trestného oznámenia neznamená preukázanie trestného činu. Politický tlak napriek tomu rastie. PS totiž žiada premiéra Roberta Fica, aby voči ministrovi vnútra vyvodil politickú zodpovednosť a Matúša Šutaja Eštoka odvolal z funkcie. Kauza tak už nie je iba otázkou toho, aké kamery Slovensko nakúpilo. Stáva sa z nej ďalší veľký politický konflikt medzi opozíciou a vládnou koalíciou. A teraz otázka na vás. Mal by podľa vás Matúš Šutaj Eštok pre túto kauzu skončiť vo funkcii ministra? Napíšte áno alebo nie do komentára a odoberajte minútovú politiku.